máme, ďakujeme. A my teraz ideme k ďalšiemu našemu hosťovi, ktorý je známy, neznámy. Má zaujímavé meno. Áno, má veľmi známe meno, by som povedal. A zaujímavé som povedal. Zaujímavé. Tiež. Pretože vám bude zďaleka niekoho pripomínať. Áno, koho vám pripomína? Zďaleka. Ale naozaj zďaleka, podľa mňa. Ale zbližša už až tak veľmi nie. Ale musím povedať teda, kam tým celým mierime do rodiny pána Igora Bukovského, ktorý k nám pravidelne chodí. A toto je Boris. Jeho brat. Príjemné dobré ráno. Dobré ráno. Teraz sme počuli, že ste krásni. Áno. Naša dramaturgia. Pozdravujeme, Evička, ahoj. Aby sme vysvetlili, toto je tzv. Uško, ktoré máte možnosť vidieť v rôznych show-programoch televízie Markíza, o ktorých sa rozpráva permanentne, že niekto nemá odposluch a tak ďalej. A my tiež občas počujeme, tak Evička, naša dramaturgička, práve povedala, ten je pekný. Takže toto je Boris. Áno, to vám potom ukážeme. Každopádne, my sa teraz ideme rozprávať o také zaujímavé veci. Ideme sa rozprávať o jednej akcii. A to nám môžeme si týkať. Samozrejme. Ja som Roman, ahoj. Čau. Čau, Lenka. Ahoj. Tak Borisko, povedz nám, o čo išlo. Vlastne je zaujímavá vec. I keď si myslím, že mnoho ľudí chodíva porovnávať ceny eura a slovenskej koruny do Rakúska, ale vy ste pripravili takú zaujímavú vec. Čo to bolo? My sme zorganizovali v Bratislave akciu Shut Up and Dance, ktorá sa radí do tej kategórie klubových tanečných akcií. Je to akcia, na ktorej si môžete vypočuť elektronickú tanečnú hudbu. No ale keďže pri každom z tých vydaní našej party sa snažíme nejakým spôsobom priniesť našim hosťom niečo nové, niečo netradičné, tak táto akcia, ktorá sa uskutočnila posledný piatok, 16. mája, sa nesla pod heslom, že euro je teda naša mena už pomaličky. A mladí ľudia mali možnosť si na nej vyskúšať, aké je to platiť v eurách. Všetky ceny, ktoré v klube boli, či už na nápojovom lístku alebo pri vstupe, bolo možné platiť v slovenských korunách aj v eurách. Takže mladí ľudia, ako my, to zobrali zase po svojom. Podnikatelia si už riešia nejaké svoje prepisy eur na svojich účtoch. My sme zase si chceli vyskúšať, aké to bude, keď budeme robiť to, čo je nám vlastné. Dopadlo to veľmi dobre, ľudia to prijali, ako máte možnosť vidieť na obrázkoch priamo z akcie. Tými eurami sa tam aj naozaj platilo, čo svojím spôsobom nás aj trochu prekvapilo. My sme chceli hlavne, aby si teda naši slovenskí návštevníci to nejakým spôsobom odskúšali, to sa aj stalo. No a samozrejme, že to uvítali aj zahraniční hostia, ktorí... Takže neboli to len anglickí turisti? Nie, neboli to len anglickí turisti. My sme sa práve že snažili aj pri tých cenách ten kurz... Sice oni by asi librami skôr, no. Ten kurz toho eura sme sa snažili nastaviť tak, aby to bolo výhodnejšie platiť v eurách. Nepodarilo sa nám to, lebo ten kurz koruny sa proste stále láme tie rekordy a to nás teší, takže tak. Boris, ale keď z času na čas ideme do Rakúska nakupovať, tak tam vidím množstvo Slovákov, ktorí porovnávajú tieto ceny a povedia, že toto je u nás lacnejšie a toto je teda drahšie, ale toto je kvalitnejšie. Čiže na tých jedálnych lístkoch bolo, teda na nápojových, bolo normálne aj cena vlastne, aká je normálne v skutočnosti v slovenských korunách a potom v eurách podľa fixného kurzu, ktorý sme fixného kurzu, čiže ste to, tak napríklad ako je vo Viedni, tam ste to nedávali, takže čo ja viem, že káva 2,50. Nie, hej? To podľa toho, ako u vás stojí káva? V slovenských korunách, tak bola prepočítaná na eurá. Čiže vlastne bola iba možnosť platiť v tých eurách, ale ceny boli rovnaké, samozrejme. Pepek námorník? Tam sa len chcel sa spýtať, teda personál sa ako s tým stotožnil? Nemali s tým problém? Nemali s tým problém, nenarazili sme na žiadne. Nenarazili sme na žiadny problém. Nemali kalkulačku, tie ceny boli na tom nápojovom lístku napísané, čiže bolo to veľmi operatívne. A okrem toho ešte, to by som možno rád spomenul, že okrem toho, že sme si vyskúšali, aké to bude platiť s eurami, tak sme si vyskúšali, aké to bude, keď nás Európska únia možno čoskoro dovedie k tomu, aby sme zakázali fajčenie v kluboch a v reštauráciách. Jedna časť toho klubového priestoru bola vyhradená pre nefajčiarov a bol som milo prekvapený, že všetci to bez donútenia rešpektovali. Áno. Tak na budúce, keď budete robiť, tak ich dajte von. Tak to je všade vo svete, nie? Dobre. A byte ich ešte palicou, ako často to budete robievať? Budete to robievať do toho augusta, keď to už bude všade častejšie, alebo Zatiaľ periodicita akcie Shut Up and Dance v Bratislave je tak raz za pol roka. My sme iba takí nadšenci, nevenujeme sa tomu nejako profesionálne alebo kvôli obžive.
Takže je to party pre ľudí. občasník, hej? Je to party pre ľudí. Ja som rád, že to veľmi dobre dopadlo. Mali sme veľmi dobré ohlasy, za ktoré ďakujem všetkým ľuďom, ktorým sa tam páčilo. No a tešíme sa, že sa vidíme niekedy znova. OK, tak aj my sa verím, že Ďakujeme uvidíme veľmi niekedy pekne, znova. tak to bol Boris Bukovský. Áno, a pozdravte brata, on zase príde na budúce. Zajtra by Dobre. to mal byť. Áno, no, takže Dobre. sa uvidíme. Nech sa páči, Roman Sartnici. Ďakujem ti, Lenočka. Tuto máme Martina, ktorý Ty máš nám čo? povie novinky, čo